Anička a Ricardo. Dneska si otvoríme 5 megaboxov. 3 plus 5 je koľko? 8. A potom nám iba budú stačiť 3 a už máme tento skin. 2. Náhle 2. No, takže dáme free. Kamo, prosím, aby tam bolo aspoň 7 alebo 8. 5, OK. 1000, OK. Kde sme blinkli? Prosím, nejaké aspoň gemy. Dobrý. Legendárny pin. A free stará kilo. OK, takže to bol taký... No, 5 z 10. Ideme na ďalší megabox. A keby tu bol, že nejaký klavír, tak môj otec proste hraje na hudobnom klavíri. Takže, ideme to otvoriť. Zase 5. A prosím. A dobrý pin. Omega box. Povedz nám k tomu niečo. Nemám nič povedať. Takže ľudia, ste pripravení na ďalší megabox? Klikni do tých. Kamo, prosím, že to není všetko. Prosím. Počkáme takú minútu, hej, ľudia. Takže ľudia, ubehla minútka a ideme na to. 3, 4, 3. Keby tam bolo iba to, že hej, 2100. Svieti. nesvieti. A A to preto, lebo ale piny mám dobré. ľudia, ale musím vám to čo povedať, taký jeden, neviem jak sa volá, ale on otvoril megabox a dostal 258 gemy. Foi no baile de favela que tudo aconteceu. Fui duvidar do novinho, mas olha no que deu. Ele me arrastou pra treta e eu fiquei à vontade. Fui tirando a roupa toda e começou a sacanagem. Foi no baile de favela que tudo aconteceu. Fui duvidar do novinho, mas olha no que deu. Ele me arrastou pra treta e eu fiquei à vontade. Fui tirando a roupa toda e começou a sacanagem. Gadget! No, ale to nevadí, lebo my tu máme ešte 3. Nevadí to. Teraz klikaj, že rýchlo. Veľmi dobré. Pekné. Prosím ťa. Dajte like, odber, keď ste tu noví. Samozrejme zvoček, aby vám neunikli žiadne videá. A ideme na to. 3, 2, Nebude tam nič. 1. Nebude tam nič. Nevadí ľudia, ja si idem ešte otvoriť fríčko. Že by free megabox? Nie. Ne. Dobre ľudia, nezabudnite dať like, odber a čus.